Milí priatelia, pozývam vás vstúpiť do dramatického príbehu Mosaba Hasana Jusefa, ktorý vyrastal ako syn šejka Hasana Jusefa. Jeho otec Hasan Jusef je spoluzakladateľom militantnej organizácie Hamas, ktorá vládne v Gaze a je zodpovedná za vraždenie detí, žien a civilistov na území Izraela a je tiež zodpovedná za odvlečenie asi 200 rukojemníkov. Syn spoluzakladateľa Hamasu, Mosab Hasan Jusef, bol vychovávaný s cieľom, aby sa raz stal lídrom Hamasu. O svojom príbehu, v ktorom sa stretol s Ježišom Kristom, hovorí nasledovne. Bol som oddaný moslimom. Od malička som miloval svojich. Miloval som Palestínčanov. Od detstva som túžil pracovať pre Hamas ako dvojitý agent proti Izraelu. V mojom živote však prišiel moment, keď som bol vo väzení svedkom brutality, ktoré sa členovia Hamasu dopúšťali na svojich vlastných ľuďoch. Videl som, ako zabíjajú vlastných ľudí. Vtedy som začal rozmýšľať o vnútornej podstate a charaktere organizácie, ktorú zakladal môj otec. Dostal som sa k Biblii a začal som ju potajme čítať. Veľmi ma oslovili Ježišove slova, že jeho nasledovníci majú milovať aj svojich nepriateľov. Tieto Ježišove slova zmenili môj život. Začal som potajme počúvať kresťanské prednášky a moje vnútro a myslenie sa začali meniť. Veľmi ma oslovovalo, keď Ježiš konfrontoval ľudí v evanjeliách s ich samospravodlivosťou. Konfrontovalo ma to. Oslovovalo ma, ako Ježiš oslobodzoval ľudí od zvykov náboženskej viery a viedol ich k viere, ktorá je plná milosti a milosrdenstva. Toto sa dotýkalo môjho srdca. Toto moslimovia dnes postrádajú. Tu bol moment, kedy som sa rozhodol prijať Ježiša Krista ako svojho pána a spasiteľa, ktorý ma učí jeho životným štandardom. Rozhodol som sa, že toto bude cesta, ktorou sa vyberiem vo svojom živote. Rozhodol som sa posluchnúť Ježiša Krista a zanechať islám a vieru v Allaha. Nemohol som kráčať po dvoch cestách, aj cestou kresťanstva, aj cestou islamu. Rozhodnutie nasledovať Ježiša bolo pre mňa nielen šokujúce, ale aj s vážnymi a nebezpečnými následkami. Rozhodol som sa pre pokoj v srdci a tým pre mňa bolo nasledovať správnu cestu. Takto som prijal svoje konečné rozhodnutie zrieť sa úplne islamu a prijať Ježiša ako svojho pána a spasiteľa. Bol som pokrstený v Stredozemnom mori v oblasti Tel Avivu. Zaujímavé je, že keď dávam rozhovory pre médiá, tak ich nezaujíma príbeh, kde hovorím o Ježišovi. Zisťujem, že ľudia nechcú počuť o Ježišovi, ktorý radikálne zmenil môj život, pretože ich to konfrontuje s ich vlastnými rozhodnutiami v živote. Sekulárni ľudia nechcú počuť môj príbeh. Moslimovia nechcú počuť môj príbeh. Ateisti nechcú počuť môj príbeh. Málo kto chce počuť môj príbeh, pretože ak Ježiš je skutočný, ak je Ježiš pravdou a cestou, ak Ježiš pracuje v ľudských srdciach, tak si zaslúži veriť mu, nasledovať ho a vzdávať mu všetku slávu a chválu, ktorá mu patrí. Ja na sebe zažívam, že Ježiš je skutočný, živý a dobrý. Pre moje rozhodnutie stať sa kresťanom a nasledovať Ježiša sa ma otec verejne zriekol. Organizácia Islamský štát vyhlásila, že musím byť zabitý. Nielen, že som podľa nich zradil Hamas, ale zriekol som sa viery v Allaha a islamu a preto si podľa nich zaslúhujem smrť. V mojej rodine sú dobrí ľudia, len ich viera im prikazuje oddeliť sa odo mňa. Islam nepozná slobodu vierovyznania. Modlite sa prosím za mňa a za moju rodinu. Od malička som bol vychovávaný k nenávisti voči Židom a Izraelu, ktorý je najväčším nepriateľom Palestínčanov. Na Izrael som nahliadal ako na diabla. Žil som v klamstve. Dnes osobitne Židom a Palestínčanom ponúkam zadarmo dar, ktorý som dostal. Dar lásky a dar porozumenia. Ktokoľvek ho príjme, zmení mu to život. Pozvanie a výzva milovať svojich nepriateľov je skutočnou výzvou k životu a nie zabíjanie svojich nepriateľov. Zabíjanie nepriateľov je pomstou na nepriateľoch. Zabíjanie je ľahšia cesta, ako milovať svojich nepriateľov. Milovať svojich nepriateľov je skutočná výzva. Výzva, ktorá fungovala a zmenila môj život k lepšiemu.
Áno, platím veľkú cenu za stratu mojej rodiny, ale aspoň som nestratil sám seba a večný život. Pozývam osobitne Židov a Palestínčanov, ale aj ostatných, aby prijali Ježiša Krista ako pána a spasiteľa do svojich životov. Ak sa Ježiš Kristus stane najvyšším vládcom vašich životov a srdc, vaša spoločnosť, vaše rodiny a všetko vo vašom okolí sa zmení k lepšiemu a medzi ľuďmi a národmi na Blízkom východe zavládne pokoj. Modlíme sa spoločne za ľudí v Palestíne a v Izraeli, aby spoznali Ježiša Krista ako pána, spasiteľa a princa pokoja.